Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska a dnes by som zrecenzoval, asi nečakané, MCU seriál Moon Knight, vlastne taký prvá Marvelovka seriálová, ktorú som sa vlastne rozhodol zrecenzovať, ale mám na to jeden jednoduchý dôvod, pretože som sa na to naozaj veľmi tešil a bola nám slúbená iná Marvelovka a s trailerom to aj tak celkom pôsobilo. Aj keď už som vedel, že niečo dobre nesedí, keďže to nedostalo R-kový rating, ale bolo to PG-13, ale hovorilo sa o tom, že asi to PG-13 vymačnú na maximum. Ale bohužiaľ sa tomu vôbec tak nestalo a jedná sa pre mňa o najväčšie sklamanie a zlyhanie Marvelu, pretože tu premárnený potenciál úplne vo všetkom. Už na začiatok môžem povedať, že toto je najhorší Marvel projekt, aký sme tu kedy mali a ešte v seriálovej forme. No hrôza, tak poďme na to, ale fú, toto bude ťažká rana pre niekoho, komu sa to možno páčilo, aj keď takí ľudia sa určite nájdu. Ale fakt, toto je obrovské zlyhanie Marvelu. Ja som čakal také veci, že budem mať takého Batmana skríženého s Assassin's Creedom a oni to tak vyhodia do vzduchu. Tu môžem aj na rovinu povedať, že veľký kráľ Marvelu, Kevin Feige, tu to úplne šľapol vedľa, pretože tu práve u nového hrdinu je aj tých 6 dielov zatracené málo. Je iné, keď dostane 6 dielov Hawkeye, keďže to je hrdina, ktorého poznáme, to Boha to stačí. Aj na Kate Bishopovú, na prekreslenie, lenže toto je úplne nový hrdina, ktorý ešte v Marvele vôbec nebol, nikdy ho nikto ani nespomenul a dostalo to iba 6 dielov. Toto malo dostať minimálne 10 dielov a mohlo všetko oveľa lepšie fungovať, aj zabudnuté linky, ktoré v seriáli zostali, sa mohli prekresliť. Lenže, bohužiaľ, nič tu správne nefunguje. A celkovo aj tá stopáž epizód je dosť minimalistická. Čo zamrzí o to viac? Pretože aj celkovo ako keby sa tá silná autorská vízia v priebehu seriálu vytratila. A sľubované drsné a nekompromisné veci s mytologickými až náboženskými koreňmi riešiacu problematiku duševných chorób a otázku vlastne mať vlastnú vôľu vyšumel do prázdna. Ono sa tu rieši príliš veľa vecí a lietá sa z miesta na miesto aj v podstate z nelogických dôvodov a ako som už vravel, veľa vecí zostáva nevyriešených a prešlapuje sa na mieste. Príbeh nejako nie je obohatený. Vidíme, že aj tých krátkých 6 epizód nejako keby nedržali súdržne pri sebe. Ten seriál aj občas ako keby ani nevedel, čo má byť. Najprv sa tam riešia dvojitá osobnosť, potom náš nejaký nový hrdina, potom prídeme do nejakých artefaktov, pripadá mi to ako nejaký dobrodružný film chvíľu. Tvorcovia ako keby aj mali viac šťastia než rozumu, pretože z celkového priemeru to ťahá vynikajúci Oscar Isaac, ktorý hrá na maximum aj napriek slabému scenáru. Tie jeho osobnosti Mark a Steven sú skvelé a hlavné. Piatá epizóda, to je asi jediná epizóda, ktorá sa mi páčila, bolo to niečo zaujímavé a neokúkané. A samozrejme je tu, ja mám veľmi rád toho herca Ethan Hawke, ktorý hrá záporáka, lenže tento ťahá aj napriek tomu hroznému scenáru, ktorý mu podkopáva nohy. A máme tu opäť nevyužitého a šablonovitého záporáka, úplne obyčajný generický záporák, ktorý nijako nevyčnieva. A práve že konečne Ethan Hawke tu mohol ukázať niečo viac a normálne jeho scény ma nebavili, aj keď ho mám rád, až tak to bolo slabé. Ja to nechápem, tu je nevyužitý potenciál v každom smere. Pre mňa to je v podstate podpriemer, úplne to je maximálne na takých 5 z 10. Toto mi tak rýchlo vyšumelo z hlavy, že už si vlastne ani ako keby nepamätám, o čom to bolo, aj keď si to samozrejme pamätám, ale o taký mesiac už ma ani nebude zaujímať, že nejaký Moon Knight a nebudem mať vôbec žiadnu chuť sa na to pozerať. Je tak obrovský premarnený potenciál, som v žiadnej Marvelovke ešte nevidel. Aj také odpady ako Falcon a Winter Soldier
boli zaujímavejšie a to by som si radšej pustil, než Moon Knighta, ktorý mohol ukázať, že je nový král a trošku sa priblížiť k Netflixovským projektom, akým bol Daredevil, Punisher alebo Luke Cage, aj Iron Fist. Všetko lepšie fungovalo, než tento Moon Knight. A ešte k tomu, aby toho nebolo málo, tak tie CGI efekty sú na smiech. Už v prvej epizóde sa ľudia smiali, že to malo asi nulový budget. Tak zlé efekty som ešte nevidel. Normálne to je až hanba pre Marvel. Toto je ako projekt z 90-tych rokov, niektoré tie CGI efekty. A celkovo keď som pri tých efektoch, tak aj samotné bitky, ktoré sa objavia v tomto seriáli, tak sú obyčajné, šablonovité, neprišli s žiadnymi nápadmi a treba v tretej epizóde celkom fajn bitka na takom štadióne. Moon Knight tam bojuje, prepichujú ho tam, že pozrie trošku taká drsná scéna a on popri tom, samozrejme, aby to bolo humorné, Moon Knight sa popri tom premení na Moon Knighta, ktorého stvárňuje Steven, aby tam povedal nejaký vtip a potom sa rýchlo premení a bojuje tam ďalej. No a vidíte, to som aj takmer by človek zabudol. Toto akože mala byť slúbená drsná Marvelovka a vtipkuje sa tu bohužiaľ ako o život. Moon Knight je postava podobné postate ako Batman. U Batmana sa vtipy nehodia. A vidíte, ako to fungovalo, keď to urobil Josh Whedon a z Batmana urobil vtipnú postavu. A Moon Knight tu vtipkuje. Akože sorry, aj celkovo humorná zložka Stevena alebo aj Marka tu vôbec nefunguje a v tomto seriáli nemala čo robiť. A popri tom aj nie je tu veľa tých postav a je to slabo prekreslené, pretože máme tu takú Lailu a to bola najhoršia ženská postava, akú som videl v Marvel svete. Vôbec ma nezaujímala, v podstate ani nič o nej neviem. V poslednej epizóde z nej urobili takú inú postavu trošku a pre mňa to vôbec nedávalo žiadny zmysel a bolo to úplne na silu. Moon Knight jednoducho ukazuje, že v Marvele niečo nie je v poriadku a štvrtá fáza je, má takú veľmi kolísavú kvalitu. Ježiš, to finále, to bola katastrofa. Ježiš Maria, pretože tam máte ešte takú postavu Khonshu a spomína sa tam jedna bohina. Ježiš Maria, to som si pripadal ako keby tu robia karikatúru na Marvel a do toho tie efekty, ktoré som už spomínal. Ježiš Maria, Moon Knight, to ma veľmi bolelo. Z tohto sa budem ešte veľmi dlho spamätávať. Pretože to ma tak bolelo, že po tretej epizóde ja som bol v tom, že končím s pozeraním Moon Knighta, ale keďže už mi zostávali len 3 epizódy, tak som si povedal, že to dobojujem. Aj kvôli nejakým náhlým spoilerom, že aby som sa tomu vyhol. Ale samozrejme, inak seriál zostal otvorený. Takže nejakého pokračovania sa dočkáme. Ja dúfam, že sa vymenia scenáristi a že Kevin Feige vymyslí niečo lepšie. Bude mať nejakú lepšiu kontrolu nad tým, pretože tuto ani človek by neveril, že na tom pracoval Kevin Feige, ale tvorcovia hrozného Venoma od Sony, či už jednotky alebo dvojky, to mi to aj vo veľa ohľadoch pripomenalo Venoma. Celkovo aj ten Moon Knight nakoniec nebol dosť využitý, tuto malo byť 10 epizód, všetko mohli krásne prekresliť, podobne ako bol WandaVision, vynikajúci seriál, ten mal 9 epizód, využívalo to tak, ako sa len dalo. Aj ten Falcon a Winter Soldier na 6 epizód, boha to stačilo, pretože Winter Soldier sme už videli vo veľkom filme a rovnako aj Falcona. A možno pre niekoho prekvapujúce by Moon Knight 100-krát lepšie fungoval ako dvojhodinový film než táto 6-dielná miniséria. Tu sú klady jediné Oscar Isaac, že to ťahá. Aj ten Ethan Hawke napriek hroznému scenáru. Moon Knight občas trošku také temné momenty, ale to úplne zabije humor. No a čo sa týka záporov, hrozné CGI efekty, to si všimnete hneď na pohľad, zabijacký humor, slabá akcia, aj keď som pochválil Ethana Hawkea, tak obyčajný generický záporák. A hovorím, videl som na tento seriál veľa chvály, no to musí byť úplne zaslepený fanboyizmus, myslím, že aj tí ľudia, ktorí to pochválili, tak o mesiac ani nebudú vedieť, ako tu chválili nejakého Moon Knighta.
No pre mňa obrovské zlyhanie, sklamanie Marvelu. Ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte. Pohode, ak sa to niekomu páči, tak ja normálne závidím tomu človeku, ale ja seriálu udeľujem obyčajných 5 z 10, niečím to nevyčnieva. Tu bolo premárnené úplne všetko, tu nie je absolútne nič dobré. Pár scén sa mi tu páčilo, tak asi toľkoto. A hovien je tu toľkoto, veľmi veľa. Od strechy až po spodok, tak prosím vás, kurva, Marvele, zobuste sa. Vy ste zabili vynikajúcu postavu, ktorá mohla ukázať, že aj vy viete urobiť niečo viac. Mohli ste dať krásny R-kový rating, dať brutálne scény krv, pretože tam sú scény, kde by sa tá krv hodila, a keď som žiadnu krv nevidel, tak som si fakt pripadal, že sledujem nejaký seriál na Cartoon Network kreslený. V kreslenej podobe dobre, ale tuto sme mali. Akože mali mať špičkovú kvalitu. Filmový zážitok v seriálovej podobe a nedostali sme ani to. Ale hovorím, podielajte sa vy v komentároch, nezabudnite mi dať like a hlavne odber, budem vám za to naozaj veľmi vďačný. A snad nejaká budúcnosť Moon Knighta bude svetlejšia než toto obrovské sklamanie. Tak a vám nech sa darí, majte sa zatiaľ.